Vitaj v tomto videu. Dnes ti prečítam veľmi silný a osobný článok s názvom Vrátil sa mi hlas. A tentokrát ho už nikto nezoberie. Je to príbeh o návrate hlasu po starých karmických ranách, o uzdravení cez portál a o sile, ktorá sa vrátila čistejšia a silnejšia než kedykoľvek predtým. Ak cítiš, že ťa niečo volá v hrdle v srdci, toto video je pre teba. Dlho som bola ticho. V jednom živote mi ho zobrali brutálne. Traja muži ma silno chytili, pichli ma nožom do brucha, donútili ma klaknúť si, pozerala som svojim vrahom priamo do očí a potom jeden z nich vzal predmet, niečo ako kladivo, ale starovekého charakteru, zahnal sa a ako ma takto držali, urobil silný úder priamo do spodnej sánky. Ostala tma, výrazné poškodenie mozgu, prechod na druhú stranu. Hlas, moc a pravda zmizli v jednej chvíli. V inom živote som sa narodila úplne nemá a v ďalšom som ho síce mala, ale používala som ho nesprávne, zranene, hnevom. Pretože všetko začína od piky, od najjednoduchšieho k zložitejšiemu. Ak je v jednom živote človek nemý, nemôže prejaviť sám seba, svoje emócie. Všetko drží v sebe. Preto sa v ďalšom musela uvoľniť tá negativita. Všetko sa ukladá v duši. Energia nikam nezanikne ani nezmizne, ona mení formu. Čo sa teda stalo? Niekto mi vzal hlas, pretože som mala príliš veľkú silu. A ja som si to nesla ďalej životmi, aby sa to celé vrátilo, preliečilo a uzdravilo. Krásna obojstranná špirála, aj keď na bolestivom príklade, ktorý sa mohol stať mnohým, nielen mne. Veľká lekcia a poučenie, učenie duše. Až teraz sa všetko uzavrelo. Liečenie prišlo pomocou sprievodcov, mojimi malými krokmi, ktoré mi prišli postupne. Prv som zhliadla dokumentárny film o Nefertiti. Archeológovia a vedci hovoria o jej príčine smrti. Je tam veľa pochybností, ale čo som videla, ich závery boli správne, podľa môjho vnútorného pocitu intuície. Nefertiti je múmia pod menom Young Woman a bola uložená v hrobke KV 35, jej manžel je v hrobke KV 55, ďalej od nej. Okrem toho urobili genetickú DNA analýzu, kde zistili, že Tutanchaton, neskôr nútenie Tutanchamon, bol syn Nefertiti a Achnatona. Potom ukazovali túto múmiu, ktorá má hrozné zranenia, najvýraznejšie na tvári. Pochopila som odkaz. Aj múmia je krásna a majestátna. Ak by urobili plastiku pomocou umelej inteligencie, jej vzhľad presne sedí na slávne vyobrazenie busty Nefertiti. Vo filme sa zaoberajú tým, ako nájsť jej hrobku, kde bude podľa nich ešte veľa pokladov, no pravda je taká, že v hrobke Tutanchatona sú všetky jej veci určené k jej sarkofágu, takže žiadnu inú hrobku už nenajdú. Jej syn, mladý král, mal tie poklady v svojej hrobke a už boli odhalené. Ale hlavný odkaz tohto páru je silná láska medzi kráľovským párom a prejavovaná aj k ich deťom, vyobrazená na mnohých umeleckých dielach tej doby. Je to historický a krásny príklad lásky a zároveň je tu revolúcia v predstavení jediného boha, ktorým bol Aton. To je ich dlhotrvajúci odkaz, ktorý prekonal stáročia. Po vzhliadnutí som si šla lahnúť. Chladná očistujúca energia mi v noci prešla telom. Potom silný prílev energie z ľavej strany. Dotyk vo vnútri sakrálneho centra a stav, keď som sa doslova preliečila z tohto zranenia bloku straty hlasu. Cez moje telo začali prechádzať bloky cudzie, ťažké, staré, stala som sa kanálom. A keď sa to stalo, vrátil sa mi hlas. Nie ako predtým, zosilnený, čistý, s božskou autoritou. Prečo sa to stalo? Prečo sa to vracia aj tebe? Karma nie je trest, je to mechanizmus. Keď ti niekto vezme hlas, či už fyzicky alebo energeticky, umlčaním, zradou, hanbou, duša si to zapamätá a nesie si to ďalej, až kým sa cyklus neuzavrie.
Niekedy sa to prejaví tak, že v ďalšom živote si nemá. Niekedy máš hlas, ale bojíš sa ho použiť. Niekedy ho použiješ proti sebe alebo proti iným. Až keď sa úplne uzdravíš, keď prejdeš tou ranou, keď odpustíš na úrovni duše a keď vyššie sféry zaregistrujú, že si už nie tá, ktorá sa bojí, vráti sa ti zosilnený. Poučenie, ktoré som dostala. Ak ti niekto vzal hlas, nie je to koniec, je to pozvánka. Uzdrav sa, odpusti, prejdi tou ranou až na dno. A keď sa ti hlas vráti, už ho nepoužiješ pre seba. Použiješ ho pre všetkých, ktorých ešte stále mlčia. To je dar tejto lekcie. Nie pomsta, ale návrat hlasu v najčistejšej forme. Som tu. Ak cítiš, že ťa niečo volá, že máš v sebe podobnú ranu, podobné umlčanie, podobný strach z vlastnej sily, napíš mi. Nie náhodou si tu. Ak chceš, nájdi si fotku ženy z hrobky KV55, ktorú egyptológovia nazývajú Young Woman. Presne tá rana na spodnej sánke, ktorú som prežila. Pozri sa jej do očí, možno v nich uvidíš aj seba. Som tu a môj hlas je pripravený slúžiť. Hlas sa vrátil a tentokrát ho už nikto nezoberie. Ak cítiš, že aj teba niečo volá, napíš mi. Ďakujem a prajem ti krásny deň plný tvojej vlastnej pravdy.